každom tíme je niekto, kto robí vtipy. Niekto, kto odľahčuje napätie. Niekto, koho ostatní možno neberú vždy úplne vážne. A potom príde moment, keď sa ukáže, že práve on drží všetko pokope. Jay nie je len komik. Jay je srdce tímu. Jay nevyrastal ako bojovník. Bol adoptovaný mechanikmi Edom a Ednou, milujúcimi, no chaotickými rodičmi. Jeho svet bol plný vynálezov a šialených nápadov. Elektrína bola súčasťou jeho života dávno predtým, než pochopil, že je jeho živlom. Na rozdiel od ostatných ninjov, Jay nikdy nehľadal veľkosť. Chcel len zapadnúť. Jay je známy svojimi vtipmi, ale humor nie je len jeho osobnosť, je to jeho obranný mechanizmus. Keď je situácia vážna, Jay vtipkuje. Keď sa bojí, rozpráva ešte viac. Keď nevie čo robiť, snaží sa uvoľniť atmosféru. Nie preto, že by mu nezáležalo, ale preto, že mu záleží až príliš. Jay ovláda blesky, živel, ktorý je rýchly, nepredvídateľný a nebezpečný. Presne ako on. Jeho schopnosti zahŕňajú elektrické útoky, extrémnu rýchlosť reakcií, technologické myslenie kombinované so živlom, spinjitsu naplnené energiou. Na rozdiel od Kaiovho ohňa, ktorý rastie s emóciami, Jayho blesk vyžaduje kontrolu. A práve to je jeho najväčšia výzva. Jedným z najväčších momentov Jayho príbehu je odhalenie, že jeho biologickým otcom je Cliff Gordon. Táto pravda ho zmenila viac, než by si myslel. Jay si uvedomil niečo dôležité. Rodina nie je o krvi. Je o tom, kto pri tebe stojí. A pre neho budú Ed a Edna vždy jeho skutoční rodičia. Jayho vzťah s Neou je jedným z najdôležitejších prvkov jeho charakteru. Nie je to len romantická linka, je to jeho motivácia. Jay nie je najsilnejší ninja, nie je ani najodvážnejší, ale keď ide o Neu, dokáže prekonať vlastné limity. Jeho city ho nerobia slabým, robia ho silnejším. Sú momenty, keď Jay prestáva byť vtipný. A práve vtedy vidíme jeho pravú silu, keď ide do tuého, keď sú jeho priatelia v nebezpečenstve, keď musí urobiť správne rozhodnutie. Jay nezuteká. Možno sa bojí viac než ostatní, ale aj tak zostane. A to je odvaha. Jayov vývoj nie je o tom, že by sa zmenil na vážneho bojovníka. Je o tom, že si uvedomil svoju hodnotu. Z chalana, ktorý pochyboval o sebe, sa stal ninja, ktorý vie, že patrí do tímu. Nikdy nestratil svoj humor, len sa naučil, kedy ho použiť. Jeho modrá farba reprezentuje energiu, inteligenciu, nestálosť, emócie pod povrchom. Jay je dôkazom, že sila nemusí byť hlasná, nemusí byť impozantná, nemusí byť dokonalá. Stačí, že je úprimná. Jay nikdy nebol vyvolený, nikdy nebol lídrom, ale bez neho by tým nefungoval. Je to hlas v tichu, iskra v temnote. Blesk, ktorý prichádza vtedy, keď ho najviac treba. A možno práve preto je jednou z najdôležitejších postav v celom Ninjagu. Ak by ste chceli, môžeme pokračovať ďalším dielom, napríklad o inom ninjovi. A majte sa tu bíci.